Ahoj, Lauri. Máš chvíľku? Jasné, rada ťa vidím, Milané. Stalo sa niečo? Neviem, či si počula o tom novinárovi. Preboha, ani nehovor, a to sa nestalo prvýkrát. Nie je normálne zle z toho. Tiež ťa to tak vzalo? Skôr mi napadlo, že či si v poriadku. Vieš, zas tak veľa o tebe neviem. A ako novinárka, či nepíšeš tiež o niekom nesprávnom. Nechcem, aby sa ti niečo stalo. Vážim si to, Milenko. Ak mám byť úprimná, mám strach. Ja už pomaly ani nikam radšej nechodím. Tak sa poďme niekam vyvetrať. Máš radosti? Viac si rozumiem s rybami, ale dám šancu aj koňom. Dostala som totiž typ na víťaza, ale samej sa mi tam nechcelo. Možno by to stálo za to trošku sa odreagovať. Odreagovať sa je presne to, čo potrebujem. Smiem vás dnes prevádzať, slečná? Bude mi potešením. Tak vraví, že je to tutovka. Máš často takéto proroctvá? Už ani nie. Nazvime to bývalá partia. Vlastne skôr partia bývalého. A s mladým sa už nestýkate? Bolo to celé dosť také perné. Ku koncu som to aj veľmi chcela uzavrieť, celú tú kapitolu s ním a jeho bandou. Nakoniec to ukončilo osud sám. Čo už je pod zemou? Ja neviem. Zmizol bez stopy a... Ježiš, prepáč. Ja som idiot. No, netuším vôbec, čo s ním je. Čiže dúfaš, že sa objaví? Nie, to vôbec. Skôr sa bojím, že... aby som nebola ďalšia. A to by chlapci museli prejsť cez moju pasovú kontrolu. No, ďakujem. No, poďme teda oškrbať bookmakerov. Presne tak. Bookmakery všetkých zemí, traste sa. Krásne zvieratá však. Ináč, vedel si, že koňo nevedia dýchať cez ústa?
Takže keď majú plný nos, udusia sa. S tými kopytami sa im asi ťažšie smrká. Hlavne keď sú koni choré, hneď ich zastrelia. Ježiši, to kde si počul? Každý majiteľ svoje kone miluje a hlavne v nich má veľké peniaze. Nikto by sa svojho koňa len tak nezbavil. No veď sa hovorí, že keď sa kôň potkne, dostane rovno guľku medzi očí. Nechápem, prečo ich neliečia. No, nie som síce veterinárka, ale pokiaľ viem, tak kone sa napríklad zo zlomenej nohy nevedia vyliečiť, keďže stále musia stáť na 4. Nevedia fungovať na 3 nohách, ako napríklad psíky. To musí byť hrozný pocit namieriť kvér na nevinné zviera. Myslím, že ich usmrcujú injekciami, ale fuj, nebavme sa o tom. Jasné, pardon. Nášmu víťazovi sa určite nič nestane. Ani žiadnemu ďalšiemu koníkovi. Ani tým krpatým pandrlákom na ich chrbtoch. Nie, ani jokejom. Jo, je to tam. Sme pracháči. Wow, tak to hej. Dlžím ti kávu, alebo rovno celý kávovár. Budeme si kvít, ak by si ma hodil naspäť do hotela. Môžeš sa tam oddlžiť tou kávou. Dohodnuté. Nezdržujem ťa inak? Môžem ísť aj MHDčkou, keby náhodou. Jasné, že ne. Rád sa s tebou vozí. Patrím k tým lepším zákazníkom? Krajším, jednoznačne. Máš skoro všetky zuby. To je príjemná zmena. Sprostý. Ideš ešte robiť? Či oslavíme výhru? Rada by som, ale máme uzavierku a nemám zatiaľ ani poriadny námet. Možno by som ti vedel občas posunúť nejaké tipy od čitateľov na drsnejšie články. Čo započujem teda? Rozprávajú ti zákazníci? Tak nejak. Milané, ja trošku tuším, že asi nerobíš len taxikára. Ako to myslíš? Nemusíš samozrejme nič prezrádzať, ak nechceš. Nerada by som pokazila toto naše, čo máme. Ja? No, robím občas fušky aj mimo taxíku. Niektoré fajn, niektoré menej fajn. Ja to chápem. Všetci sa tu na Slovensku musíme obracať. Veľa sa toho odpádu režimu nezmenilo. K lepšiemu teda určite nie. Vyjebaná centrifuga, toto tu celé. Všetko zlé sa sem vracia. Čo si robil pred taxíkom a tými, ako hovoríš, fuškami? Ak sa teda môžem opýtať. Na hranici. Upoľoval si čarodejnice? Hej. Mám sa báť. Fakle je v kufri. Ale nie, ty sa nemusíš ničoho báť. Na tie bez bradavic na nose dám pozor. Ako máš horúcu ruku. Tak nie, že zhoríš. Pokúsim sa.
Ránečko, tu Drožka. Som pripravený voziť. Opakujem, Drožka sa hlási do služby. Prepínam. Už je dávno oběd. Máš tady tu svoji objednávku. Tvůj bouřlivý kamarád Ceco, co si ho dřív vezl. Tehdy se z mě na něho ptal. Tak teď dělá bordel v restauraci Auschwitz. Je to na Dunaji z petržalské strany. Zatím na hlášení z restaurace nereagovala žádná policejní hlídka, takže jak chceš. Dávej pozor, konec. Díky, pôjdem tam nakúknúť. Drožka prepína. Tamto Michalovi si práve ušetril 32 korún za guľku a 15 rokov na tvrdo. Dojdi sa niekedy predstaviť ku mne do hotela. Holiday Salon v Ružinove. Ochutnáš, čo je to koňak, možno ti aj nejakú poradnú prácu nájdem, nechceš, dúfam, jazdiť s tou žltou knedlou na streche do smrci.
drožka. Zákazník Ceco potreboval odviezť na Kramáre. Vybavené. Nejaká ďalšia jazda? Ten si spíš než o Kramáre delší dobu říkal Sláviče údolie. No, ale k věci. Máš se obléknout do fraku a jít pro služební limuzínu ke 2 gorilám. Že to dali právě tobě. Konec. Rozumiem a vážim si vašu nekonečnú dôveru. Prepínam a končím. Kde je nejaká telefónna búdka?